Ešte budeme robiť vegánsky burger? Áno. Čo znamená, že máme, čo to je zelená placka? Je to hrášok, fazuľa beluga, šampióny. Neobsahuje to žiadnu múku, žiadne výrobky vlastne zo zvierat. Áno. No, čisto rastlinného pôvodu. Áno, presne tak. Je populárny tento burger? Ide dosť často, hlavne piatky a soboty. Tí vegáni sú väčšinou v Bratislave. Piatok ich vypustia von, áno. Prídu naspäť. Jaj tak, že oni sú vlastne celý týždeň v Bratislave vegáni. A potom prídu. A piatok prídu do Martina. Jasné, to je... Na tým som nemyslel. U nás to ešte tak nie je rozbehnuté. Aj my sa im vyhýbame, akože vegánom. Teda, tak nám neprekážajú, keď prídem. Ani mne neprekážajú. Náhodou dostáva viacej pre nás. Takže na spodok dáme vegánsku, tatarsku. Áno. Mnoho. Tak pôjde aj navrch. Mnoho, mnoho. Dáme hraškové vyhonky. A tie sú pekné, kde sa mi páčia. Zdravé to je veľmi. A ja také mám rád, také zdravé veci. Vyskúšajte. Preto si určite jeden zoberiem. Červená cibulka. To je šťavnaté. Veľmi príjemná chuť. Pohorka. Sú nakladané alebo? Tie sú v takom náleve robené. Mm-hmm. Niekto chce čerstvé, niekto chce také kyselkavé. Toto je originálny frito style. Áno. Do debničky. Tak, legendárny vegánsky burger, ktorý sa je vo frite v piatok, keď sa vegáni vrátia z Bratislavy. Výborne. Jack the Knife. Lebo si ho rozdelíme. Ja, ale ešte som sa ani nepokochal a už ho režeš. No nevadí, chcel? Ale tak... Ježiši, to mi je ľúto. Strašne mi to je ľúto. Toľko sa s ním... A pozri sa, čo si s ním teraz narobil. Vieš, ak mi to je ľúto? Ty si ho robil z burgera. Nesiem ti lyžicu. Daj si, je dobrý. Ježiši Maria. To je servírovať, neviem. No. Ale dobrý je. Čo je to za konzistenciu? Toto je soja, alebo čo to je? On mi to povedal, ja som to zabudol. A je to dobré. Mhm. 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 Mhm.